This sky was meant for me, and I was meant for him. This sky was dreamt for me. Hey, a kde ideš? And I was dreamt for him. Ideme pečatiť triednu knihu teraz. Prídeš tiež, už som volal každému, všetci sú dohodnutí. Hej, prídem, prídem. Prídeš? Hej, no prídem. Super, tá drž sa. Dobre. Pána profesora. Povedal si, ste mladí a relatívne dospelí a ubehne veľa, veľa času, kým budete dospelí a relatívne mladí. Naše spoločne strávané chvíle priniesli radosť, smiech, humor, ale i sklamania a bezmocnosť, kedy som mala hlavu smutku a chcelo sa mi plakať. To isté však počas celého života prežívali s vami i vaši rodičia. Ktorý rodič by zanevrel na svoje dieťa len kvôli tomu, že ho zranilo? Boh vštepil do srdc vašich rodičov neskutočnú lásku. Silu obetovať sa a znovu odpúšťať. Ak ešte stále platí staré známe, že učiteľka je druhá mama, tak potom vám chce povedať, milé moje deti, že mi na vás veľmi záleží. Chcela som vás mnohé veci naučiť, a to nielen zamieštiť. Ale aj to, aby ste mali radi iných ľudí, všetkým odpúšťali a na nikoho sa nehnevali. Aby ste si vážili každého človeka, nikoho neposudzovali a nikoho neodsudzovali. Zaujímali sa o druhých, o ich potreby, boli nápomocní a veľkomí, najmä ak sa ich v živote vyskytne ťažká choroba. Many miles, many roads I have traveled. Ale babi, veď ty si kľúk sami. Vnúčka moja, pomasíruj na medzi prsiami.